Hero pack. Pomená to. Snad to bude niečo nice. Tak nebude to. A nie, je tu Kevil. <laughs> ja som úplne zabudol, že tam není iba Team Cahill, ale je tam aj Kevl. Vamos. Už som si myslel, že to bude, že a Team Cahill. Už som aj zavrel oči a zrazu potom otvorím oči, ale je tam úplne iný hrač. <laughs> úplne som zabudol popravde, že tam je aj Kevl. Kevl nám padol dneska prvýkrát a to je nice karta. Stuj, to je tuším nejak 250k, nie? Myslím. Myslím, myslím, dobre linky. Tak dokonca viac 280 až 290 tisíc kojnov. Tak napokon vamos.